No, takže ja len tak narýchlo vidíte teraz, ako mi to strašne laguje. Som na serveri Survival Games a no, takto mi to vlastne teraz seká to ako seká a dneska by ešte malo výsť možno ten Happy Wheels, ale ešte uvidíme, pretože dneska moc času nemám, ale ja len, že už budem, keď sa mi to spraví, táto kamera, tak budem to, no veď budem natáčať, lebo teraz vidíte, mám 5 FPS, to je stále lepšie ako na mojom počítači, tam sa mi to ide okolo 0 až 2, viac ani nejde, niekedy iba tak na 5 sekúnd príde na 10, ale no kedy nie, tu sa to ako ešte tak drží, no a takže to len tak rýchlo na úvod a takže budem točiť zo všelijakých serverov, možno niečo natočím aj z tohto, no a ja si idem zahrať všeličo, čo je tu, takže majte sa.